Vidíte, to je také autička. To je auto, takéto červené. A takéto auto sa ti nepáči, takéto špinavé? Takéto sa nepáči. Takéto sa mi páči. Mariako. A ešte kto? Mariako. Ešte ktoré sa ti páči? Takéto tehlené. To tehlené. To sú tvoje auta. No. To sú auta tvoje. Ale keď chceš, aby boli tvoje, tak sa to ináč hovorí. To sú autá moje, sa hovorí. Moje autá. Ja si hračky v tom obchode kúpim. Ja. Dobre. To nové. Nové. Nie to špinavé, ja si kúpim. Číta to takéto špinavé. To je maličké. To je malinké. Toto je takéto veľké, takéto je. Takéto robí vrem. Takto jazdí. Aj to. Toto už jazdí. Toto špinavé nejazdí. Nie. Špinavé jazdí. Takéto. Mohol jazdiť po bote. Lebo jazdilo potom v bote. Preto je špinavé.